nového brawlera sme dostali. To je Larry a Lori. Musím ho nechcel equipnúť v sebe. Začneme druhý účet. A pozrieme, že čo tam nám padne. Jeden legendárny Stardrop. Takže dobre. Golden Eagle. Jak už som hovoril v minulom videu, som na chladnutý, takže neviem kedy uvidíte toto video, ale keď vidíte toto video, tak asi bude 23.2. No. Wow. To je také múdre dať iba Taylor malo. Tento skin mi padol na hlavnom účte, bo toto je vedľajší, toto mi padol z legendárneho vajíčka. Keď budem niekedy baviť, že budem natáčať v jednom výhľadu, lebo chodím ešte do školy, takže preotvoríme toto a potom preotvoríme ten za 4. deň a potom tvoríme za 10 vajca. Nie skin. Maria, mal legendárny Stardrop a mi padol Larry a Lori. Bo máš 10 Stardropy zadarmo. A hlavne účet v lepší. Abo zakliknem to. Nie. No, hlavne bol lepší. No? Hej, či myslíš, že hej? No a toto pre dnešné video by bolo, zatiaľ čus.